Vítam vás v lietadle, ktoré ma malo deportovať domov. Nakoniec sme skončili na klife na Bali. Zajtra ideme domov, tak sme si posledný večer chceli dať taký, že na to moc nezabudneš. Poď sa pozrieť sem, ukážem ti náš bazén. Probably in 1 hour you will see like paraglide. OK. Koľko jak to tu vyzerá? Čo ti je? Poď so mnou. Jedno krídlo. Dajte do piče. Heliportík. Ale druhý. Dobrý deň. Čo ti jebe? Čo ti úplne jebe? Wow. Chlapče. Paraglidista. Wow. Čo si koko? Tak ja už idem. Jak vysoko. Trošku mám úzko. Koľko sa to vieslo lieta. Aký výhľad? Alright, we have 2 rooms. The Yes. first suite will over in the left side. Okay. You will see the toilet. Okay. Nero, Rooms. to je normálne ako lietadle, to je strašná bomba. Chlapče, to je strašné.